Mučenie je neľudské, ale čo ak zachráni nevinné životy? Aj to je argument západných agentov v boji proti teroristom. A túto dilemu rieši aj premiér Robert Fico. Upozorňujeme, že zábery v nasledujúcej reportáži nie sú vhodné pre maloletého diváka a citlivé povahy. John Savers, dlhoročný šéf britskej tajnej služby, tvrdí, že keby nemučili teroristov, napríklad pred 5 rokmi by vybuchla bomba v civilnom lietadle v Británii. Tu nakoniec neškodili iba 17 minút pred explóziou, a to iba vďaka informáciám od člena Al-Kaidy, ktorého sa nakoniec podarilo zlomiť. Z tohto hľadiska mučenie, on to znie strašne, mučenie, týranie, že má svoje opodstatnenie. Takto napríklad vyzerá tzv. Waterboarding. Väzeň dostane cez hlavu terák a do nosa mu lejú vodu. Má pocit, že sa topí, dusí. Ak sú tie informácie také, aké sú a môžu viesť k odhaleniu väčšej škody, väčších strát, tak samozrejme účel svätí prostriedky. Americkí či britskí vyšetrovatelia okrem toho teroristom nedávali jesť, piť, nemohli spať. Do toho boli na celé týždne pripútaní o stenu, dostávali bitku a do ciel im neustále púšťali hlasnú západnú hudbu. Teoreticky človek môže zniesť mučenie a neprezradiť niečo? V románovej literatúre je to možné, ale v praxi je to veľmi výnimočné. Tvrdé vyšetrovacie metódy kritizuje napríklad organizácia Amnesty International. My keď zavádzame rôzne techniky mučenia, nemajú iba dopad na tých, ktorí sú podozriví z terorizmu, ale môžu mať dopad na všetkých obyvateľov krajín. Ako ďaleko by sme mali zájsť alebo mohli zájsť pri vyšetrovaní teroristických trestných činov, to by mal byť výsledok medzinárodnej spolupráce, medzinárodnej dohody. Michal Bujna a Radoj Gas, televízia Markíza.